Google miluje ľudí s malým rozpočtom, pretože im tie peniaze vie ukradnúť úplne najrýchlejšie. Ak mu dáte do ruky menej ako 500 eur a kliknete na automatické nastavenie, práve ste tie peniaze vyhodili do koša. Dnes vám ukážem, ako prežiť na Google, aj keď máte malý rozpočet. Ukážem vám 5 pravidiel a jedno bonusové, ktoré musíte okamžite zmeniť, ak máte malý rozpočet a chcete reálne výsledky. Som Denis Galbavý a spravujem Google Ads tak, ako keby som ich platil ja. Najhoršia otázka, ktorú sa môžete spýtať je: stačí mi 5 eur na deň? Pretože pri Google Ads ide o to, či máte dosť peňazí na nákup dát. Pre mňa je malý rozpočet akýkoľvek rozpočet, ktorý vám dovedie len 10 až 30 kliknutí za deň. Ak ste v odvetví, kde klik stojí 1 euro, váš malý rozpočet musí byť 10 až 30 eur denne. Aby bolo jasné, dá sa to urobiť. Sám mám klientov, kde máme rozpočet len 500 eur na mesiac a funguje to perfektne. Kľúčom je však vedieť, ako s tými obmedzenými klikmi naložiť. Poďme si to teraz ukázať. Pravidlo 1. Nekrmte robota. Ak nemáte aspoň 30 predajov alebo dopytov mesačne, ideálne 50 a viac, Google nevie, čo robí, je slepý. Aby automatizácia fungovala a hľadala vám zákazníkov, systém potrebuje palivo. Priemerný e-shop má konverzný pomer zhruba 3 až 5%. A to je presne dôvod, prečo som v úvode spomínal tých 10 až 30 kliknutí. Váš rozpočet vám ich musí denne nakúpiť, aby ste dosiahli aspoň ten jeden predaj denne. Ak na to nemáte a váš rozpočet vám kúpi len 3 kliky denne, radšej tie peniaze investujte do letákov. V Google Ads potrebujete dáta a nenádej. Pravidlo 2. Zakažte mu rozhodovať a vypnite automatiku. Keď si založíte nový účet, Google vám bude hneď vnúcovať inteligentné kampane. Nerobte to, chce len vaše peniaze. Ak nemáte historické dáta a minimálne tých 30 konverzií mesačne, je to čierna diera. Ak začínate, nespoliehajte sa na ten systém. Začnite klasickou vyhľadávacou kampaňou v presnej a frázovej zhode s menším počtom kľúčových slov. Ak ste e-shop, začnite štandardným shoppingom, vy sami si musíte vyberať, na aké kľúčové slová sa reklama zobrazí. Nie je algoritmus. Pravidlo číslo 3. Architektúra úspechu. Necieľte na celé Slovensko a nepromujte celý svoj sklad. Ak máte malý rozpočet, tak ho nelejte do oceánu. Vyberte si len svoje najlepšie a najziskovejšie produkty alebo kategórie. Ak ste lokálna služba, vyberte si konkrétne mestá a ulice alebo konkrétne poštové smerové číslo, kde ľudia reálne nakupujú. Zúžte svoje cielenie na absolútne minimum. Dominujte v malom priestore. Buďte žralok v malom rybníku, nie plankton v mori. 4. pravidlo. Buďte v reklamne brutálne úprimní. Nezabúdajte, že platíte za každý jeden klik. Musíte tých špekulantov odplašiť ešte skôr, než na vás vôbec kliknú a minú vám peniaze. Napíšte cenu do reklamy hneď. Ak vaša služba stojí povedzme 500 eur, tak napíšte do nadpisu ceny už od 500 eur. Nechcete predsa, aby vám na reklamu klikal niekto, kto má rozpočet napríklad len 200-300 eur a hľada najlacnejšiu variantu v meste. Každý takýto klik vás stojí peniaze, odplašte ich hneď v nadpise a ušetrite svoje peniaze. 5. pravidlo. Akceptujte 90-dňový cyklus. Toto je asi najdôležitejší bod pochopiť pre malé rozpočty. Každý cyklus trvá cca 30 dní. Vy kampaň nastavíte a prvé 2-3 týždne s ňou nemôžete robiť takmer nič, okrem pridávania negatívnych kľúčových slov. Až po cca 3 alebo 4 týždňoch zistíte, ktoré nadpisy zarábajú, ktoré reklamy fungujú a na základe toho urobíte optimalizáciu. Napríklad vypnete zlú reklamnú skupinu, nevhodné kľúčové slová a tak ďalej. Musíte kampaniam dať 60 až 90 dní, aby ste vybudovali stabilnú platformu a začali vidieť reálnu, stabilnú ziskovosť. A tu je bonusový tip číslo 6 pre tých, čo vydržali až doteraz. Neprepínajte kampane každé 3 dni. Pri auditoch sa stretávam s týmto problémom veľmi často. Je to jedna z najdražších chýb pri malom rozpočte, je panika. 2 dní nič neprišlo, tak zmeníte reklamy. Ďalší deň nič neprišlo, potom zmeníte kľúčové slova. Potom publikum a nakoniec neviete, čo vlastne fungovalo. Pri malom rozpočte vás totiž nezožerie len zlý Google, ale aj vaša vlastná netrpezlivosť. Urobte zmenu, ale dajte jej následne čas. Táto panika a unáhlené závery sú len vrcholom ľadovca. V ďalších videách vám ukážem tie najčastejšie aj najdrahšie chyby, ktoré reálne vidím v účtoch alebo v auditoch. Tieto chyby vás kľudne stoja až stovky až 1000 eur. Aby vám to neušlo, dajte odber. Ak hľadáte niekoho, kto by sa na váš účet a rozpočet pozrel už dnes, aby ste prestali dotovať Google a začali konečne zarábať, rád vám s tým pomôžem.
Rezervujte si u mňa bezplatnú 30-minútovú konzultáciu, link nájdete v popise pod videom. Spoločne sa pozrieme na vaše kampane a ja vám bez omáčok a na rovinu poviem, kde vám utekajú peniaze a ako z nich dostať maximum zákazníkov. Vidíme sa na kole. Čau.